lidi, takže dneska sa tu ešte vidíme asi posledný krát, a to je len dneska, takže vidíme sa tu, ako vidíte sami, tak je to Cinema 4D. Takže ja nemám demo, ale mám full verziu, ktorú odporúčam, lebo v demo si nemôžete uložiť svoje dielo. Takže si to vážne tak len skúsite a nič iné. No tak, ja by som odporúčil aj R12 verziu, ktorú mám taky a v nej vám ukážem, co jak delať. Tak vidíte tú prvú lištu a to máte úplne všade, tak štikneme toto mograb. V tomto mograb sa nám ukáže takáto lišta a ja by som potreboval nejaký ten text, tak dám motext. Tak sa nám to ukáže na tejto peknej pracovnej ploche. Ja sa to tu takto posuniem a tu si napíšem, že čo chcem. Takže ja sa volám, no teraz som to vymazal, prepačte, tak ešte raz to isté. No tak. A tadyhle dvakrát štikneme. Tohle to zmažeme a napíšem Ray veľké X. Dobre, klikneme tu a zase klikneme na tohle. Tunak ja odporúčam dať 100, nie je to veľa ani málo, takže je to dobré, také primerané. Neblbný tým hnusná myš. No, dobre, takže ja som Remix a teď by sme to mohli trošku potočiť, tu máte takú lištu a tieto dve šipky, oni sú na to točené. No a ja odporúčam si to takto trošku dopredu nakloniť, aby tie farby potom boli dobre vidno. A teraz máme to takto potočené. A ako vidím, tak to je také neutrálne, že sa mi to ani mne nepáči teraz. No tak udeláme si nejakú farbu a štikneme tady. Takto veľký štorček. A teraz zase na toto klikneme dvakrát, alebo viackrát. A otvorí sa vám tento editor materiálu. Klikneme na tento malý obdĺžnik a tak si dáme hociakú farbu. A ja si dám takúhle. Jak mám napríklad na tom YouTubečku. Pretáhneme si to takto na text. No a máme celý zelený. Ale jak vieme, tak my napríklad chceme dve farby. Že napríklad chceme mať to len vpredu. Jednu farbu. No už by sa nám to mohli aj objaviť. Dobre. Máme tady farbu ďalší. A tady vlastne urobíme napríklad čiernu, ktorú odporúčam tiež. A preneseme ju, to je ona asi, takhle na text. No, teraz ako vidíme zase sa nám dala takhle černá. No už by sa mi to mohlo aj načítať, ja neviem, ale ja si myslím, že tohle je tá černá asi, no, ale tu musíme napísať C. Nie, toto není tá. A tu je černá, tak napíšeme veľkým C a 1. A máme, takhle sa nám to premenilo. Ale ak to máte takhle, tak sa nečudujte, že to máte takto, lebo černá vždycky musí byť tunak. A máme meno, teraz to môžeme takto kúknúť. No, vidíte to sami. A teraz tohleto si chcem. Zase to označím. Posuniem si to tady. A zase ako vidíte, no ja to ukážem takhle. Ako vidíte, je to také zase osamelé, tak by sme tam mohli niečo pridať, že aby to nebolo takomto čiernom. No tak, ja by som si dal takú rovinu. No rovina není taká ako rovina, ale je to ako okolie. Ja by som si dal také, že 9000. A 9, no to je malé. Takže si to dáme ešte víc, takže 90 000. Napríklad. A tohle, to je trošku divné, ale ja to delám túhle plochu prvýkrát, ja som to ešte, mne to odporúčil môj kamoš, nech si to taky udelám. Ja som to robil všetko pod černým podkladem, ale mne sa to tak páčilo, takže mne sa to ani, no ukáž to takhle. No áno, presne, takže to máme takhle a máme to bíle, tak nemáme to biele ani černé, je to náhodou pekné.
Mne sa to páči. A teraz by sme si tak posunuli stola trošku. Točíme to takhle. A kúkneme teďka. Ne, takhle ne. Práve ne, takhle. Jo, tak je to tam trošku zhora. Takhle. Tak, ne, takhle. Ešte zhora. Ne, takhle. Tak. Teď by to mohlo byť aj také extra. No áno, ale teď by sme chceli niečo víc, jak je tohle. Ale teď, jak to najdu tady. Ups, to som urobil, co zase. To si nevšimnete. Jo. No, tak. Takhle si uděláme nějaké jméno prostě. A tadyhle máme to, jak to vypadá. Tak já ještě vám ukážu, že co je zase, nechci. Tadyhle. Tunak si můžete dát všetko možné. Prostě krychle, to je jako nějaká, no tam ukážu například, to si potáhneme tady. A já to chcem nějaký, to si můžete aj zlepšiť. Hej, takhle například. Hej, ja to chcem napríklad takhle a dám si to napríklad tohle farbou, na to je úplne jednakou. A takhle. No a máme tady nejakú kocku a takhle. No a ešte jednu napríklad si dáme to. A máme ďalšiu a tu by sme si mohli dať zase tu a vidíte, neviem, čakajte. Tak. A ešte tohleto potočím dole. Áno. A túhle farbu zase potočím tady. A máme také, čo trojrozmerné, neviem. Tak kúkneme, jak to vypadá. No áno, máme to tu nejak. No vidíte sami, je to celkom dobrý program. No ja ho odporúčam, je veľmi dobrý, ak v ňom viete ešte narábať líp ako ja. A ešte je tu aj kamera, môžete si tu urobiť dobré intro. A ja intra tunak viem robiť, ale to vám neukážu, lebo je to vážne dosť veľká robota, ale mám to tak predmetu trošku. Tunak máme kameru, nie túto, ale túhle. Toto neodporúčam, túhle. Tady vidíme kameru, ona točí len tento nadpis presne tu. Ale keď sa vžijeme do tejto kamery, tak my sme proste v tej kamere ako keby. Takže ju ovládame a vlastne vy udávate smer. A tu si napíšeme 100. Ne, 90, ale 100. 100 a tohle klikneme napríklad tady a toto si potáhneme až tady. No ako vy, počkejte, takhle. No, a tady máte tú časomíru a vlastne vy dávate len tento klíč, ale a takto si to potom točíte, prídete na nejaké miesto, kde chcete a takto si to všetko presmerujete. A budete stále takto si to prepínať na desinu, ktorú odporúčam taký, lebo je to dosť rýchle, když to nemáte aspoň na desine a odporúčam, aby ste dávali ešte aj tie kroky ďalej, lebo jak som to ja skúšal už robiť to intro v tomhle, sa mi to nejako nepodarilo a ja som to mal strašne rýchlo taký, tak ja neviem ešte delať v tomhle. A napríklad teraz zozadu máme zase klíč, nastavíme si na 20, zase ideme niekde inde a tak ďalej to budete stále robiť až pokiaľ chcete, ale až po tú 100 napríklad a teraz to pretočíme takhle a pustíme. No a vidíte, skončili sme tu, lebo už ďalej sme nešli. A zase, no. Tak tohle to bylo všechno a ďakujem za zhlédnutí a chcel by som, aby tohleto video išlo dál, tak aby posielať to dál, ak chcete, dajte like, dislike a odber. Čaute.